Ondro, ideš. Pred jedným barom je 10 skútrov. Nad ránom vybehne človek, absolútne demontáž. Chá kľúče do jedného, nič, do druhého, tretieho, deviatého. V tom nabehnú tí zvyšní deviati, každý posada. Policajná hliadka vzadu. Už sa tešia na to posledného opitého, jak ho tam sejmu. On tam vopcha, naštartuje tú motorku. Ide, oni zapnú majáky, zastavia, dajú mu fúkať. 0,0. Vrej, jak je toto možné? No, dneska mám ja službu na odputanie pozornosti. No.